Mesto Holíč prijalo v súvislosti s koronavírusom ďalšie opatrenie. Aktivity tohto ročnej letnej turistickej sezóny, ktorá sa mala začať 1. mája, sú do odvolania zrušené. Samozpráva tak reaguje na mimoriadnú situáciu na Slovensku na základe aktuálnych opatrení vlády, rozhodnutí ústredného krízového štábu, krízového štábu mesta Holíč a tiež odporúčaní hlavného hygienika. Znamená to, že všetky historické pamiatky v meste, ako aj bylinková záhrada, zostanú zatvorené. Zároveň je zrušené fotografovanie v priestoroch zámku i v bylinkovej záhrady. Neuskutoční sa tiež na maj naplánovaný rytierský festival Rotenstein. Naďalej však funguje turisticko-informačné centrum na Bratislavskej ulici, poskytujúce služby vo obmedzenom režime vo vyhradených hodinách. Pre verejnosť je sprístupnený okolitý vonkajší areál Holíckého zámku, ktorý už i v tomto období patrí k vyhľadávaným miestam na odpočinok i prechádzky jarnou prírodou.